V stredu v Žarnovici, vo štvrtok v Žiari a v piatok v Kremnici si postupne obyvatelia týchto miest pripomínajú oslobodenia svojich obcí Rumunskou či Červenou armádou. Žarnovica si tradične pripomenala túto udalosť na námestí pri pomníku padlých hrdinov. No a mnoho ľudí si kladlo otázku, prečo si to pripomíname 71 rokov po vojne, pretože predsa len vojna je strašná, prináša smutok, žiaľ. Ale fašizmus je taký, že nedávno tu, keď sa pozriete zo Žarnovice smerom na Klakovskú dolinu, tam došlo k vypaleniu ostrovu na Klakov a takýchto obcí na Slovensku bolo vyše 100, kde došli nevinní ľudia, prichádzali o svoje životy. Tak ja hovorím jednu vec, že treba sa schádzať a pripomínať si to, pretože síce máme i učebný osnova o vlastenectve, ale pravdepodobne je to málo. 71. výročie oslobodenia Žarnovice si okrem predstaviteľov mesta, miestnych organizácií, združení a politických strán prišli uctiť aj žiaci základnej školy. No starší a hlavne pamätníci a historici si myslia, že o tomto období našich dejín sa málo učí v našich školách. A hlavne po výsledkoch týchto volieb. Verbálne sa hlásime k odboju. Aj naša Slovenská republika okrem cyrilometodických tradícií nadväzuje na tradície prosvetského odboja. Len bohužiaľ, problém je v tom, že málo sa o tom hovorí. Na základných školách je na protivecký odboj vytvorené 2 hodiny. To je veľmi malá čiastka. Na stredných školách mimo gymnáziu sa ani dejepis neučí. A potom, keď vidíte, že dneska už nie sú nejaké spolky, ktoré by vlastne o týchto veciach hovorili v televízii, takisto moc nie, tak mladá generácia nemá v podstate moc veľké vedomosti o minulosti. Každopádne pripomínať si treba, aby sa dejiny neopakovali. No priami účastníci tohto oslobodzovania už pomaly vymierajú a tí starší už spomínajú len na spomienky svojich príbuzných. Starka zachraňovala Židov, manželov Fišerovcov, ktorí prežili, no a potom sa dostali do Prahy, ale už v oslobodenej do Prahy. V Žarnovicu si tak nepamätám, lebo som bol len 11 ročný, ale u nás na voznici sa grupovali vojaci, ruskí vojaci, no aj rumunskí pred tým, ktorých veľa padlo do Hrona, hej, keď prechádzali, tam na nich nepriateľ čakal. No a takýto zážitok mi ostal v pamäti do až natrvalo. Naša lokalita tá vojnu tvrdo prežila. Žarnovicovce pri oslobodzovaní prešla jedna divízia, to je 11 000 vojakov, to je strašne veľa. A koľko tu zahynulo. Písalo sa, že mŕtve telá plávali, že plný Hron toho bol. Na toto všetko si spomínali prítomní starší, ale aj mladší. Oslavy oslobodenia sa neskončili len položením vencov na námestí, ale aj na Reviskom podzámčí, ukrajinskému vojakovi, ale aj padlým na miestnom cintoríne. Tí, ktorí sa osobne nezúčastnili týchto oslav, si mohli udalosti spred 71 rokov pripomenúť cez reláciu v Mestskom rozhlase.